Eškere, ahoj, čus. Takže čau, tam z nového videa. Dneska si zahráme rybálsko, prdlajsko, takže ideme na to. Ok, už začínáme. Ježiš, čo je? Naľavo. Ok, akože dlho som to nehrála, pretože som nemala čas. Takže neviem, že čo to mám za zbrania, alebo čo také, ale ja to mám docela že dosť opis zbrania. Takže ideme, vždycky ideme iba 1v1, alebo občas 1v5, ale nie 1v5, ale 5v5. Takže ideme na to. Dobré, moc rychlejší. Budu vycházet častější videa budou vycházet tak často, pokud prostě budeme mít dobré video. Jo. Oblíbená značka mikrovlnky? Joj. Lenovo. Ok. Dot. Ne, arena je lepší. Poslouchej, Evičko, to má Čo je? Ide po mne. Pokom by išiel, že? To ma nenapadlo v živote. Viete, čo rozmýšľam ľudia? Že si kúpiť normálne, že Robuxy, ale že normálne, že toto bude mať umené ako on, ale že to je proste, že na 2 mesiace zadarmo. Takže akože to mi ponúka Roblox. Si nikto nevšimol, jo? Ok, takže neviem, akože, či si to mám kúpiť, ale akože ešte sa spýtam, takže akože no poď ku mne. Babička. Yes! Jesusky, brožku. Ok, a teraz bol, že nejaký nový update, že to sa aj zväčšili čísla podľa mňa. Podľa mňa, že to tu nebolo, ale neviem. To som to nehrala, takže ne. Čo je nové? Poď. Babička. Ty si Janičko, ale že hnusný. Komu to babička? No poď, kámo. Tak nálede, alebo je to také. To je srát. Musím to napchať do hodné štytosty. To je... bába. Jaj. Ľudia, neviem, jak mám to, že shorty na tablete, bro. Ja by som, viete, čo je taký ten doubling, alebo neviem, čo to je. Tak proste, chcela som natočiť, že opening, pretože mne spadol žltý, ale akože, budem mať aj druhý, takže ako neviem, ale spadol mi žltý, pretože to som otvárala, že v škole a spadol mi žltý. Takže, ale dobre, akože všetci mi to brali. Pod Evičko. Evičko, moja mamička. No. Kámo, keby si tam bol. By si už bol. Janička v hrobičku. Jakože ľudia, mám WhatsApp skupinu, kde dávam veškeré všetky tie tu. Dám tam všetky tie moje čo robím akože cez deň a tak. Oh my god. Ticho.
Boj, čo to tu furt to ide? Oh my god, ľudia, máme že 10. Máme že 10 týchto kam. Čo sa bude kúpiť za skincase? Skincase 3, Skincase 2, alebo Skincase normal, Skincase. Ukáž. Oh my god. Kam by som že chcela, že toto. Dúfam, že viete čo? Ale kamo som úplne happy, počkajte, to musím dať na oca, počkajte. Musíte chvíľku počkať, jo? Počuť, že kanon, dobre. A jak se jmenuješ? Kid Ryu. Tomu ver. Jak ještě? Kid Ryu. Kid Drillu? Kid Rui, jo, už to vidím tady. Aha. Tomu ver. Ryu nebo Rui? Sorry, jsem moc nespal. V pohodě, hele, a je to Kid Rui nebo Ryu? Kid Ryu. A jak dlouho to děláš? Okej, short natočený, ale na ono. Oje, to je to iba za Tak to je na 3 ešte raz. Jdeme prozkoumat les. Bu, ty Zhasnem si. A ideme si kúpiť kamo, tu je že Skincase 2. Kamo, keby nepadne Hengan skin, tak kamo ja som alebo na kamera, keby mi spadla, ale ja vôbec neviem rozprávať. A kamo, tu máme všetky skiny, že akože nie všetky, ale máme polovičku. Na medket by som chcela toto. A zo Skincase jednotky, keby ste mi chceli kúpiť náhodou, by som buď chcela toto, alebo toto, pretože to je mega dobré, alebo na rifleku, kamo. AK-47, takže to by bolo veľmi dobré, alebo na Skincase 3 by som chcela, áno, na 100% by som chcela toto. Je tohoto moc, čo by som chcela, takže toto a takže to si musím natočiť proste, že aj vzdialený obraz takže viem, že mi nič nebudete rozumieť, pretože som hrozne happy a proste neviem, čo mám robiť, takže dobre, takže ideme si kúpiť niečo z tohto tu. Jak na to vôbec mám, tak nemám. Tu je nič. Shorty, kámo, uzina. Ja si kúpim shorty, ale ešte sa kúkneme, či to není. Bruce Drive, to nemá, na to nemá, takže shorty. OK, takže keď mi padne na shorty jakákoľvek, alebo jakýkoľvek skin, takže budem veľmi happy, takže dúfam, že mi už niečo padne. Ale dúfam, že mi aspoň niečo dobrého padne, takže ideme 3, 2, 1, ideme zo Skincase 4 a mám zatvorené oči. 3, 2, 1. Oprde! Dobre, mám zatvorené oči. Ešte nemám. Ja neviem, čo mám hovoriť, pretože som strašne happy a... Chcela by som buy song, ale... Nie, song, ale... Chápete. Dobre, 3, 2, 1. Mám zatvorené oči. RPG. Nejdem také dobré, bože môj, to nejdem také dobré. Kamu? To není až také dobré, ale akože na žiadnu zbraň, že nemám skin a to je jediné, na čo mám. Toto. Kamo, akože vážne, vážne. To je season 2, no to už bolo, ale... Kámo, až to není už také dobré, ideme, ideme s tým si vyskúšať hrať, takže ideme na V1, ideme arénu, ideme RPGčko, prvé kolo a potom... Kámo, ale... že reálne... by som bol, že radšej za ten skin na knife, alebo neviem proste,
ale nějaký inakší skin, ale nie na RPGčky. To pes proces, kámo. 200 level, no super, no tak to máme prehru hneď na plné čiare. Vole. Takže okej, skúsime to RPGčko, ale on mi bude na 100% hovoriť, že som proste, ja neviem, ten tak spole. Spamer, no. Wow, kamo. Čakaj. Kamo, to mega dáva dobre. Kámo, a to není až také zlé, ne? Ne, môžete mi napísať pod video, že či to máte vy, alebo jak to hodnotíte vy. Takže neviem, no. Kde je ten huligán? Kámo! Poď sem! Ty, kámo. Ty si dobrý kakáč, no. Poď! Však, kámo, čo je so mnou? Poď! Kámo! Co ti je? Ok, idem tak. Kde? Kakáč. Poď! Shorty! Ne! Ten RPGčko je zl... Nemaj trafiť. Proč som sa mala že spýtať môjho kamaráta, že čo by som si mala kúpiť, akože za skincase, ale však neviem, no. Môžete mi aj povedať, že či mám natáčať videa, že buď po česky, alebo po slovensky. Ale však nie je to jedno. Kámo, ja mu pod krk behnem. Sráč. Nemaj trafiť. What? Hej, stop. Fuck. Čak, vole. Mega malý damage to dáva. Dobre, dáme si sniperku, ale vidím, že to s týmto vôbec nepôjde. Dáme si toto, dáme si motorovku. Co je? Na koho ideš ty? No, radšej, že auty? No dobre, asi Tesla, ne? Auto, skill, či čo? Auto, skill, no jasné. No mám auto, skill, no. Mám auto, no, Teslu mám. Ešte. Tak stále čo na to nezajíma, že keď prehrám, proste. Není hlavné, že keď vyhráš, alebo proste, že prehráš, alebo sa neodúva, že keď prehráš, hlavne je to, že sa zúčastníš a proste, že ťa to zabaví, alebo niečo také. Ja neviem už. Čurák. Ču. Dobre, no. Juj! Poď!
kill. Co mi to furt píšete? Co? No? Minus 2x ještě 50 a bude to. Protože to je to, že? Jasné. Ty čurák. Aby si... Vieš čo? Ja to vypnem. Dobre. Ukážte na tú kakaničku, čo padne. Úplne hovno. Dobre, takže dúfam, že ste sa pobavili na tomto videu a zatím čus, bus autobus a čau.